Ahoj, takže dneska to bude, ja som Ajča a dneska to bude také kecacie video. A teda pokec s Ajčou. A ja som strašne smutná, že mne nevyšlo pozadie. Mám túto zelenú stenu tu za mnou. Sice je to pekné, ale ja mám také krásne svetielka a tie som chcela, aby mi bolo vidno. Ale keď ich vidno, tak vidno aj moju tvár a to nechcem. No tak ja vám to ukážem. Tie svetielka. Pozrite. Tak takéto krásne svetielka tu mám. A ani ich nevidno. To strašné niečo. No proste strašné. A dneska to bude teda pokec s Ajčou a bude to tá. Neviem prečo robím toto, ale je to sranda. Dobre, takže no niečo vás poprosím a takže tak. Ideme na video. Takže. No. Takže, no. Furt mi padá mobil. Takže ja vás chcem poprosiť o to, aby ste mi do komentárov písali. Všetci, ktorí ma odoberáte, aby ste do komentárov písali otázky. Pretože budem robiť tag, alebo proste tag, a neviem, ako sa to vysloviť, neviem, ako to mám povedať. Proste budem robiť také tiež pokec s Ajčou, kde odpoviem na tie otázky, čo mi napíšete do komentárov. Takže tak. Tak ja som sa premiestnila, pretože na tej posteli mi to strašne padalo a aj tak tam nebolo vidno tie svetielka. Takže kašlem na to. No, takže toto mi píšte do komentárov. Určite mi to píšte do komentárov. Nemôžete vynechať. Určite aspoň každý z vás 3 otázky. Bude to super. Ak chcete nové video, tak píšte otázky. Ináč nebude nové video. OK. Takže to je asi všetko, čo som vám chcela povedať. Takže ja neviem, na čo som sa premiestnila, ale tak tam mi padal mobil, tak som sa rozhodla, že to bude takto. Ja som strašne sprostá. OK. Takže takto to bude a teším sa pri tagu. Určite, ak nebudú aspoň 4 otázky, tak nenatočím nové video. Ak mi vás bude veľmi ľúto, tak natočím, ale proste píšte otázky. Aj tak píšte otázky. Aspoň 4 otázky nech v komentároch sú. Prosím. Díky. A takže čau. A teda, ak sa vám videjko páčilo, hoďte like. Určite hoďte komentár. Komentár dlhý, aspoň aj 3 komentáre, pretože 3 otázky, jasné. Otázky, nie žiadne komentáre, pekné videá. No a takže takéto nie, proste píšte otázky. Som v pohode? Takže píšte otázky a ja vám na ne budem odpovedať. Takže dajte koment, like a odber. Takže ahoj!